Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V Bratislavskom štúdiu televízie Joj hostuje Peter Tkačenko, komentátor denníka SME. A ja sa výnimočne pripájam z pohodlia svojho pražského domova, keďže som sa pred niekoľkými desiatkami minút dodrgával domov z televízneho festivalu Serial Killer v Brne a už by som úplne nestihal presun. Na úvod sa musíme ospravedlniť. My sme tu minule mudrovali o tom, že si musíme utiahovať opasky a konsolidovať, pretože niekoľko vlád Roberta Fica a vláda Igora Matoviča nadarali vás, milí občania, kaviárom a šampanským. A rozumieme, úplne ste nemali pocit, že je to kaviár a šampanské. Iste, my sme mysleli takéto sovietsko je igristo je a taký ten falošný kaviár, ktorý sa tu predával niekedy v 80. rokoch, samozrejme. Nie je naozajstné šampanské zo šampaň a nie naozajstný kaviár. Peter, ako to dnes vezmeme od konca, od tých najchutnejších vecí? Vieš čo, toto ešte preberieme, ale ja mám tiež ešte jedno, ani nie že ospravedlnenie, ale také doplnenie a upresnenie a opravu asi trochu. V jednej veci sa musím pochváliť, že to som ťa dobre zahatal s tými diaľničnými známkami. Príjmy z nich skutočne putujú na konto Národnej diaľničnej spoločnosti. Takže myslím si, že si zaslúžim nejakú odmenu. No a potom jeden divák alebo poslucháč sa nám ozval s užitočnou, naozajstnou poznámkou, lebo my sme sa tu rozprávali o tých povodniach minulý týždeň a myslím, že ja som to bol, kto tak zapochyboval, či čo s tým vlastne minister životného prostredia má, pretože Tomáš Taraba sa veľmi intenzívne producíroval po médiách. No a tento divák a poslucháč ma upozornil, že s tým má naozaj veľa. Ja som si zabudol vytlačiť papier, takže to skúsim tak nejak, lebo ja by som to nevedel tlmočiť, ale vraví, že pod MŽP je nielen SHMÚ, ale aj slovenský vodohospodársky podnik a pracovníci tohto podniku zabezpečujú tok, aby sa neprelial tým, že budujú hrádze a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej a že sa aj všeličo nastavalo, že keď sme teda zapochybovali, či sa niečo robí, on hovorí, že naozaj robí sa a keby sa nebolo robilo, tak by to mohlo byť aj o dosť horšie, že nie je to asi také dokonalé, ako by mohlo byť, ale teda nie je férové povedať, že sa nič neurobilo, pretože by to skrátka nebola pravda. Čiže toľko k tomuto. No a pýtal si sa teda, či pôjdeme na to najchutnejšie, najšťavnatejšie meso, ktoré sme mali za uplynulý týždeň v médiách. Ja asi tuším, čo ty máš na mysli, kam tvoje nízke pohnútky ťa vedú. Ale predsa len by som navrhoval, aby zvieracie pudy, áno. Presne tak, ťahajú tvoje zvieracie pudy. Ubezpečujem všetkých, že neobídeme, asi všetci vedia, o čo ide, tak ja nepoužijem to najvulgárnejšie slovo. To znamená meno poslanca SNS, ale teda kauzu Suka. Máš na mysli, dostaneme sa k nej, ale navrhujem, aby sme to predsa len dali chronologicky zhruba tak, ako sa to za týždeň udialo. Si ako taký zlý, strážny pes dramaturgie tohto podcastu, ale budem nutený sa skloniť pred tvojou autoritou, keďže si ma minule zachránil pred tým diaľničným debaklom, tak teda poďme od začiatku. No niekto to musí byť prísny, keď ty si chodíš po festivaloch a tak. Tak poďme od začiatku. Ja asi preskočím víkend, lebo to je taká veľmi široká téma, keďže koaliční predstavitelia si brízgali, to nevieme zasadiť do nejakého konkrétneho dňa, tak k tomu premostíme takým iným spôsobom. Čiže chronologicky by som povedal, že v pondelok k nám do redakčných schránok pristálo oznámenie úradu vlády, kde Robert Fico aj nám oznamoval, že adresoval listy predsedom troch parlamentných opozičných strán, tú štvrtú vynechal, asi vieme prečo, kde napísal, že vážení predsedovia, vnímam vaše výhrady ku konsolidácii, ako ju pripravuje moja vláda, tak vás pozývam k sebe na taký a taký čas, na úrad vlády, aby ste mi teda povedali, ako to mám robiť lepšie. Čo keď som zbadal, hneď som si povedal, že ja je, že zaujímavý taký
ako to povedať, nejaký gambit, hej, že niečo, čo vytiahol z vrecka Robert Fico, lebo na to sa vlastne nedalo úplne dosť dobre reagovať na prvú, sa mi zdalo. Ja by som to hneď takto zo začiatku skôr glosoval, ako komentoval, že ja rozumiem, prečo nepozvali na toto stretnutie aj Slovensko. Tak sa teraz to hnutie volá však. Myslím, že oficiálne tak sa volá, ale ja im budem vždy hovoriť o Oľano, lebo nič iné si nezaslúžia. Slovensko je... To ja im hovorím vám aj škarečie, ale v tomto prípade Robert Fico je Slovensko. Ako náhle je v miestnosti, on je tam aj Slovensko, nemusí ich extra pozývať. Dobre, to si pekne zaglosoval. Vravím... Na prvú sa mi zdalo, že to nemá vlastne dobrú možnosť a veď preto do toho Robert Fico išiel s tým, že ich pozval a keď by odmietli pozvánku, tak by povedal, že aha, vidíte, mudrujú, ale keď majú niečo povedať, tak nič neprinesú, lebo je to proste neschopná opozícia, ktorá sa vie len sťažovať, ale nič k veci nevie priniesť. A keby boli prišli, tak by ich zase na mieste vysmial, že čo to tam podonášali za sprostosti, takže by ich vlastne nejak zavliekol do tých nepríjemných vecí a že by vlastne oni mu robili štafáž. Rozhodli sa tie strany rozdielne. SAS tú návštevu odmietla, čo bolo moja úplne prvá reakcia, že také niečo by som odmietol, nemôžem mu tam predsa ísť robiť šaša. No a Progresívne Slovensko a KDH si povedali, že tam pôjdu, že nechcú, aby Robert Fico ich mohol označovať za ľudí nekonštruktívnych, ktorí sa len sťažujú a že mu tam teda prinesú svoje vlastné návrhy. Ono to dopadlo zhruba tak, jak sme očakávali. SAS naozaj dostala vynadané za to, že nič neprináša a PS z KDH, lebo to stretnutie si samozrejme každý interpretoval po svojom, tak Robert Fico povedal, že nič tam neprinesli, rozprávali samé nezmysly, ale potvrdili, že konsolidovať musíme, no tak my to robíme takto, alternatíva v zásade neexistuje, lebo počuli ste alternatívu, od nich nevideli, bodka. Takže môže si každý vybrať, aká reakcia bola lepšia. Teda ešte dopoviem, že PS a KDH to tiež využili, ten mediálny priestor, lebo ten tým to získali, hej, tým prijatím. Keď odmietneš, no tak samozrejme pošleš správu a je vybavené, ale keď tam teda ideš, tak sa ťa na niečo pýtajú a ty máš priestor niečo do médií povedať. A PS to využilo niekoľkokrát, hej, snažia sa forsírovať také marketingové označenie Ficová drahota a podobne, čo možno nie je najhoršie. Takže ja som si vravel, hoci som bol zástanca toho, že vôbec tam nebolo treba chodiť a robiť štafáž, tak som si vravel, že dobre, Fico to vyhral, ale vlastne na body. Nie je to žiadna katastrofa, treba tiež povedať, že z takejto veci, akože na tom sa neláme, politický vývoj, je to taká denná operatíva a v podstate, keď sa budeme rozprávať ďalej, tak aj bude vidieť, že aj táto udalosť v podstate zanikla už v nasledujúcich dňoch v tom víre udalosti. No ale ozval sa mi človek, ktorý týmto veciam naozaj robí, rozumie a dokonca sa trochu živí tým, že radí politikom, čo majú robiť. A na tom je vidieť, že prečo on sa tým živí takýmto spôsobom a ja nie, lebo z pak ruky naozaj vedel povedať, že ako na to zareagovať. Ja som tak nejak inštinktívne cítil, že toto nemáš prijať, ale on hneď vychrlil asi tak 7 bodov, že dobre, pán premiér, sme radi, že sa chcete rozprávať. Mali sme sa teda rozprávať pred pol rokom a nie teraz. No ale táto vec je vo vláde už uzavretá. Je to parlamentná vec, takže prídite do parlamentu. To znamená, že ja si stanovím, kde sa budeme rozprávať. A prídite vtedy a vtedy. To znamená, nie, že ja tam naklušem ako žiačik, kedy si ma pán premiér predvolá. A tak ďalej pokračoval teda, že a aké návrhy tam máš priniesť, ktoré samozrejme budú pre pána premiéra nepriateľné, lebo on samozrejme tiež nemôže robiť to, čo mu tam opozícia nadiktuje. Ale teda, že existovala na to naozaj rádovo lepšia reakcia. Čo teda nehovorím, že ja som génius, ktorý by to vedel vymyslieť, ale že dá sa. A mne sa zdalo, ak si nejaké poučenie z toho napríklad PS a KDH majú zobrať, takže nebyť taký oplašený. Lebo oni na tú pozvánku zareagovali asi tak do 27 minút, čo ja som nechápal, že prečo, vieš.
Zobral si mi možnosť byť za génia, lebo ja mám presne ten názor, že pokiaľ sa chce predseda vlády rozprávať s parlamentom, ktorému sa zodpovedá za svoju činnosť, bez ohľadu na to, či je to opozičný alebo koaličný poslanec, tak má láskavo prísť do parlamentu a rozprávať sa s poslancami. On si nemá čo volať na koberček na úrad vlády, to je úplná sprostosť. Jednak je to prosto z toho hľadiska, ako vravíš, ale veď je to ich vec, môžu sa dohodnúť, napríklad keď je to koaličný poslanec, lebo z logistických dôvodov a tak ďalej, ale tu na teda je osobitne ešte ten prvok nejak marketingový, vieš, že ja nie som nejaký tvoj hej a počkaj a že prídem tam, keď tebe sa to hodí. Práve naopak symbolicky, teda osobitne, keď sa ešte rozprávame o Robertovi Ficovi, ktorý si dlhodobo pestuje imidž takého toho politického mača a veľmajstra, diktátora a neviem čo, tak symbolicky to úplne inak pôsobí potom, keď ja mu poviem, že no tak láskavo prídi ty sem vtedy a o tomto čase, ešte rozmýšľam, či by nebolo vhodné nechať ho aj počkať, vieš, dobre, nie hneď 2 hodiny, ale takých zdravých 15 až 20 minút, vieš, neubudlo by z neho. To by bola vlastne taká primeraná urážka, podľa mňa. Aj 10 by stačilo, podľa mňa. Ja si myslím, že to nebolo úplne najmúdrejšie rozhodnutie ísť tam. Komunikačne to nakoniec neustáli úplne najhoršie. Mne sa páči, že vlastne teraz dávajú Robertovi Ficovi napapať jeho vlastnej medicínky. Že Ficova drahota. Čiže také nádherné zjednodušenie, sploštenie celého problému, ale bude to ich oponenta bolieť, čiže prečo to nerobiť správne. Ďalšia vec, ktorú si ja myslím, že principiálne, aj keby mali nejaké dobré nápady, že ako by sa dala urobiť fiškálna reforma menej bolestivo, a aj keby hypoteticky, čo vieme, že nie je, ale keby hypoteticky bola na druhej strane ochota počúvať, tak to je posledná vec, ktorú by mal ktokoľvek v Slovenskej republike dnes, komu záleží na dlhodobej existencii Slovenskej republiky, urobiť, že bude Robertovi Ficovi s čímkoľvek pomáhať alebo radiť. Treba ho jednoducho nechať. On má pravdu, vyhral voľby, má legitímny mandát, za všetko, čo sa v tej krajine udeje, nesie plnú zodpovednosť on a nech si to teda pekne robí. A čím skôr to skrachuje, tým skôr je aspoň nejaká mikroskopická nádej, že to Roberta Fica predsa len môže jedného dňa spláchnuť, že ho môže nahradiť niečo iné. No zrejme je veľmi otvorená otázka, či niečo príčetnejšie ako je on sám, ale každopádne niečo iné. Tu aj súhlasím, aj by som mal výhradu, mne sa oveľa ťažšie rozpráva o tom, že nech to skrachuje, teda ak máš na mysli štát a tak. Vieš, lebo ja v tom štáte trochu žijem. Ja som si aj položil takú rečnickú otázku v jednom komentári, že čo je horšie, či Fico alebo krach. Ja naozaj chcem, aby republika bola, Slovenská republika, čo najprosperujúcejšia, aby sa v nej žilo čo najlepšie. A viem, že Robert Fico jej škodí, ale teda zase neviem to takto z pakruky povedať, že nech to skolabuje a spláchne to aj Fico, lebo no, z mnohých dôvodov proste toto takto nemám, ale sedí, že osobitne opozícia nemá čo, akože nemá žiadnu povinnosť predkladať a alternatívne návrhy alebo niečo. Môže, samozrejme, aby sa aj vo vlastnom záujme, ale zodpovednosť za krajinu nesie úplne jednoznačne vláda so svojou parlamentnou väčšinou. Používajú ju na tisíce svinstiev. O niektorých z nich sa budeme aj rozprávať. A toto oni musia jednoducho prevziať na seba. A je úplne jedno vlastne, či chcú alebo nechcú. To je jasné, že toto stretnutie malo slúžiť na to, aby sa nejak rozriedila tá zodpovednosť, aby mohol predseda vlády hovoriť, že vidíte, je to nevyhnutné a oni vlastne nič nemajú. No tak my máme toto a nič lepšie nikto nepredložil, ale nakoniec to dopadne, toto je vlastne jedno, vieš, ako sa bude snažiť. Tí občania nie sú sprostí a dôsledky tých zmien, tú Ficovú drahotu, ako vravia v PS, jednoducho budú cítiť a ľudia sa vždy hnevajú na vládu. To tak jednoducho funguje, tam nie je akože nejaký vynález a ako to vymyslieť inak.
teda v demokratických krajinách. Ja by som len povedal, že mne sa napríklad ten slogan, že ja rozumiem tomu sloganu a on je vlastne úderný a krátky, akorát už som toho trochu prejedený, lebo s tým kedysi prišiel ešte, asi sú to 4 roky, český terajší premiér, a vtedy bol v opozícii, keď hovoril o Babišovej drahote a tak, a mne sa to slovo drahota znie tak vlastne trošku česky a celé je to vlastne také, že doslovne prevzané, že možno, že by tam mohlo byť trochu viac kreativity, ale toto je naozaj, že už len nuansa. Ale keď si hovoril, ešte mám poslednú poznámku k tomu, že dávajú im najesť ich vlastnej medicíny, tak som si spomenul na... To bolo v rokoch 2010 až 2012, keď bol v opozícii Robert Fico a musela konsolidovať iná vláda. Bola to vláda, ktorá prišla po ňom a zdedila asi 2,7% deficity, ak si to dobre pamätám, z tej hospodárskej krízy. A to bola naozaj vtedy vážna situácia. No a on si to nesmierne užíval. Ja som vtedy pôsobil ako parlamentný spravodajca. Oni tam obdeň mali tlačovky, oni hýrili vtipom a humorom a naozaj, že na nich sa vlastne vtedy tak ľudský dobre pozeralo, že to bolo vidno, že z Roberta Fica spadla tá zodpovednosť za vládnutie a naozaj si to užíva. A oni prichádzali aj so všelijakými takými sloganmi. Myslím si, že tam bol najlepším copywriterom sám Fico. Čo mi hovorili viacerí ľudia, že tam hocikedy sa na poradách veľa ľudí namáha a potom nakoniec Fico povie dve vety a je vybavené, lebo je to jednoducho najlepšie. No tak jedným z mnohých takých hesiel a sloganov bola aj údajná vláda chaosu a zdražovania, čo používal ako marketingovú skratku na vládu Ivety Radičovej. No a teraz, keď na to pozerám, že vlastne čo lepšie vymyslíš, keď vidíš pôsobenie tejto koalície? Naozaj, že tak, vieš, múdry človek nehreší, keď čerpá z múdrych kníh alebo od múdrych ľudí, no a múdry človek Robert Fico toto vymyslel asi najlepšie, ako sa dá. Ja neviem, čo sa vlastne ešte dá vylepšiť na vláde chaosu a zdražovania. V tomto by som ja naozaj neváhal citovať majstra a povedať, že vláda chaosu a zdražovania, je to podľa mňa úplne na mieste a v poriadku. Ja len inak očakávam, že kedy dostane František Mikloško šancu vykradnúť sám seba a zopakovať jeden zo svojich slávnejších parlamentných prejavov: páni, keď nevládzete vládnuť, treba hodiť do ringu terák. Vidíš, toto už si napríklad ja nepamätám. To bolo z nejakej vlády Vladimíra Mečiara, predpokladám? Nie. To bolo... Rozmýšľam, že ktoré obdobie to bolo. Nebola to Mečiarova vláda. No dobre, to napokon nie je až také dôležité. Neviem, či to nemohla byť prvá tá koaličná vláda Roberta Fica z SNS a z HZDS, lebo však on si vždy šťastnou rukou vyberal partnerov. Ale výrok ako taký si pamätám veľmi dobre, lebo dobre to znielo. On to aj s takým presvedčeným zápalom vtedy hovoril, že hoďte do ringu, terák. No dobre, čiže toto stretnutie by sme asi mohli považovať za vybavené, a teda myslím to koaličné, teda ani nie koalično-opozičné, ale stretnutie Roberta Fica s opozičnými predsedami. No a dalo by sa tak nepriamo preplávať ku konsolidácii ako takej, pretože to stretnutie bolo o konsolidácii, zostalo to na bedrách vlády, na počudovanie. No a zdá sa, že vlastne ideme do finále. My sme si tu pred týždňom hovorili, že ešte naozaj že nikto netuší, čo vlastne bude schválené. Ale zdá sa, že došlo k nejakým posledným väčším zmenám. Andrej Danko svojím intenzívnym politickým úsilím si vydupal, teda, lebo ono to bolo tak, že mala sa DPH zvýšiť na... Ježiš, jak to bolo? Mala sa zvýšiť na gastro na 23% a zostať znížená sadzba na ubytovanie. Ale Andrej Danko zistil, že chce ho natrieť Igor Matovič a vysmiať sa mu za to, tak narýchlo si vyjednal, že to otočia, že bude na gastro 5% sadzba a na ubytovanie 23%. Akurát potom, po asi dvoch dňoch intenzívneho myšlienkového úsilia, on zistil, že on si vydupal pre Boha ministerstvo cestovného ruchu. Vieš, že ty si proste...
intenzívnou politickou prácou zabezpečíš zriadenie ministerstva cestovného ruchu, aby si ho podporil, a necelý rok potom tomu cestovnému ruchu ako darček prinesieš zvýšenie DPH o 13% bodov. To naozaj muselo vyzerať úplne fantasticky. Ešte štátnym tajomníkom toho ministerstva je pán Harbuľák. On bol dlhé roky pôsobil, asi teraz nespomeniem presne, ale proste taký zväz hotelierov a podobne, proste takýto poskytovatelia, čo naozaj muselo vyzerať, že už extrémne debilne, tak asi pochopili, že treba niečo robiť, a nejako si vydúpali teda zníženie aj v tomto segmente na 23%. Ešte k tomu pridali, že fitness centrá, na to pozerám, že to čo, vieš, že to úplne nechápeš, že zvolia, lebo máš proste veľkú komplexnú zmenu, zvýšenie sadzieb, a potom robíš posledné úpravy a medzi nimi sú fitness centrá. Čo vôbec, akože nechápem, čo to má znamenať. No dobre, ale je to tam. No a ešte aj zdá sa, že tie knihy presunú do 5% sadzby. Čiže tu mám možnosť prihriať si trošku polievočku, keďže som minulý týždeň vravel, že podľa mňa toto nebolo účelom toho preradenia do vyššej a ešte zvýšenej sadzby. Nebolo účelom ponížiť intelektuálov a kaviareň a neviem čo. Čiže buď to bolo nedopatrením, že jednoducho skúsili, alebo možno, dávam tomu 4,5%, taká bočná udička, hej, že niečo viditeľné tam dáš, čo vlastne potom veľmi ľahko vieš presunúť do nižšej sadzby, prejaviť zhovievavosť a veľkorysosť, a stojí to nakoniec 3 koruny. Hej. Toto je ten knižný trh na Slovensku. To nie je niečo, z čoho by štát čerpal nejaké ohromné peniaze. To sú okrajové príjmy. Ešte si aj viem predstaviť, že tam prišiel nejaký Michalko a im povedal, že toto nám nemôžete urobiť. A ďalší fakt. Aj on žije na tomto trhu. Inak ja som sa rozprával s nejakým vydavateľom a ono toto malo triviálne jednoduché riešenie. Aj veľké náklady vydávaných kníh sú relatívne malý objem prepravovaného tovaru, takže bežne, keď sa kniha vydáva v nejakom náklade už prvýkrát, že 3000 kusov, to naložíš do malej dodávky v zásade. Čiže vôbec by nebol problém, keby tí vydavatelia jednoducho vydávali knihu v Česku a potom ich predávali na slovenskom trhu. Naozaj vytlačíš to niekde v Brne a potom to dovezieš. Mne písal jeden z našich poslucháčov o tom, že aký bude mať efekt transakčná daň a DPH na niektoré segmenty, a bolo to celkom zaujímavé. Sú to dodávateľia nejakej napríklad veľkej nadnárodnej firmy, a vysvetľoval, že nadnárodné firmy nemajú radi veľa dodávateľov. Oni sa snažia všetko vyriešiť ako keby cez jedného, ktorý potom organizuje všetky tie dodávky, ktoré oni potrebujú. A mi vysvetľoval, že pri tom počte krokov, kde sa všade nabaľuje DPH a prípadne aj tá transakčná daň, že im zatiaľ podľa nejakých predbežných výpočtov, ktoré samozrejme nemusia byť úplne presné a definitívne, ale že zhruba to odhadli, tuším na nejakých, že 37% budú musieť zvýšiť cenu svojmu odberateľovi v tom poslednom kroku, čo by znamenalo, že jednoducho tá nadnárodná firma sa na to vykašľa, bude to nakupovať v Maďarsku, v Poľsku, v Česku, kdekoľvek vedľa. Dostaneme sa k tomu, lebo to je naozaj zaujímavá téma, a tam som ja vlastne úplne najzdržanlivejší, čo sa týka toho konsolidačného balíčka. To je, tak povediac, atómovka, s tým, že to má obrovské dosahy, ako ty vravíš, a je to vlastne nepreskúmané. Ale trošku si ma zmiatol s tým dovozom kníh a tak, veď to je jedno, kde si to vytlačil a odkiaľ to dovezieš. Podstatné je, že na tom mieste, kde sa to predáva, no tak tam sa uvaľuje DPH. To som teraz sa, ja nechcem zase blamovať, ale nezdá sa mi to podstatné, kde to bolo vytlačené. DPH sa nabaľuje, ak sa nemýlim, v každom kroku procesu, rovnako tie transakčné dane. Transakčná daň, áno, ale no nie, DPH sa platí úplne na konci. To je práve, že toto som si skoro až istý, ono to asi bude súvisieť mechanika toho, či si alebo nie si platca DPH. Jasné, z predajnej ceny knihy, áno, rozumiem. Ale DPH sa proste, akože že ten, tá finálna suma, ktorú teda štát nakoniec aj reálne dostane a nebude musieť vrátiť, tak toto sa realizuje až v tom úplne poslednom kroku.
Tam by to bol problém toho knihkupca, áno, ale vydavatelia už normálne špekulovali nad tým, že ako si presúvať daňové rezidencie za hranice Slovenskej republiky. Vravím, to som ešte opatrný. DPH proste, mne sa zdá, že tá je veľmi špecifická, lebo tam si štáty dávajú pozor, aký nie si naozaj nejaký šestákový mikroobchodníček, tak sa snažia si vynúcovať, aby aj vlastne veľké reťazce odvádzali DPH, vieš, také tie globálne a internetové, aby odvádzali DPH v tej krajine konečnej spotreby. Ja tu hovorím o malom vydavateľovi, ktorých je ale veľké množstvo. A na Slovensku bola naozaj špecifická situácia v tom, že tu tí veľkí hráči, veľké tie mega vydavateľstva, ktoré my máme, a veľké reťazce, ktoré máme, a to je tak trochu aj špecifické na Slovensku, že veľké reťazce predajú kníh, naozaj zachránili malých hráčov počas covidu. Oni sa na tom normálne vedome dohodli, spojili sa, a tí, ktorí mali nejaké rezervy v cash flow, pomohli prežiť malým hráčom na trhu. A teraz hrozilo, že to vlastne robia úplne zbytočne, lebo že na tieto nové opatrenia tí malí hráči nakoniec aj tak vykapú. A u nás aj tí veľkí sú si vedomí toho, že na to, aby si mal zdravý trh, potrebuješ práve aj tých malých. Tam som ja úplne slabý, čiže k tomu neviem povedať nič. Len ešte to, ako si vravel o tom nábalovaní DPH, to tak nebude, lebo si pamätám zhodou okolností presne v tom období 2010-12, veď keď vláda Ivety Radičovej zvyšovala DPH, vtedy sme mali 19% a zvyšovali ju na 20%, tak Robert Fico, ako vravím, bol vtedy vo švungu, tak nám vysvetloval, že to nebude znamenať zvýšenie cien o 1%. Ono teda matematicky aj tak to nevychádza na 1%, ale to si odložme nabok. Chcel tým povedať, nie je len o toto navýšenie, ale ilustroval to na chlebe, vie, že tam máš DPH na múku 1%, DPH na vajcia 1%, DPH na vodu 1%, DPH na energie 1%, a zrátal teda, že rožky a chlieb zdražajú o 27%, lebo všade prirátaš 1% bod, čo bol proste úplne ekonomicky aj matematicky nebetičná sprostosť. Ide o to naozaj, že pre spotrebiteľa sa to proste takto. To DPH by sa malo uvaľovať proste presne jediný krát, to znamená to, ktoré štát aj spotrebuje, a to je v tom poslednom kroku, čiže ak to zvýšiš o 1% bod, tak tá cena by sa mala proste zvýšiť len ten rozdiel medzi zdanením medzi 19 a 20, respektíve teraz 23%. No a k tej transakčnej dani, ja som ti naozaj veľmi zvedavý, lebo presne ako vravíš, toto je... Mne by... Nemám rád tie argumenty, vieš, keď sa vraví, že to je zdaňovanie, ja neviem, legálnych peňazí alebo zdanených a tak, a čo to má za logiku, a proste len preto, že niekto od niekoho si niečo kupuje, a vlastne Tomáš Taraba, on mal vtedy pomerne dobrý deň, on vysvetloval, že no ale predsa aj presne DPH napríklad je zdaňovanie zdanených peňazí už raz, alebo spotrebné, a takže to je vlastne, že legitímne, deje sa to normálne, nie je to vlastne nič zvláštne, vždycky sa môžeme baviť o tom, v akej výške a kde to viac škodí ekonomike a kde menej. Prepáč, len to hovoril Tomáš Taraba, lebo on pred nejakým časom vysvetľoval, že DPH je najväčšia zbojničina, lebo zdaňuje zdanené peniaze. Áno, kedysi, ale vravím, on pred... Koľko to bude? Asi 10 dní, čo mali tú tlačovku, kde predstavovali konsolidačné opatrenia. On tam, vravím, hovoril vlastne rozumné veci v skutočnosti. Aj keď toto teda, myslím, že vravel na margo tej transakčnej dane. Čiže ja by som aj toto uznal, že je normálne a legitímne zdaňovať zdanené peniaze pri spotrebe, lebo jednoducho štát tie peniaze potrebuje. No tak vymyslelo sa takéto opatrenie a robí sa na celom svete. Akurát pri tej transakčnej dani je presne ten problém, ako ty si vravel, že ono sa to robí v každom jednom kroku. A to je extrémne nebezpečné, potenciálne, proste, ja nebudem používať slovo smrteľné pre ekonomiku, ale ty nevieš presne, ako to bude mať následky, ako zareagujú tie firmy. Niektoré budú mať možnosť zareagovať, niektoré nie. Že presne, čo je to za absurditu. Ty vlastne postihuješ napríklad výrobný proces alebo ekonomické procesy, keď sú vo viacerých krokoch v rôznych firmách, že keď to bude v jednej a nemusíš to fakturovať alebo robíš si nejaký vlastne vnútornú súvahu alebo
že teraz sa ja asi trochu blamujem. Proste, že si vedieš nejaké vnútorné účtovníctvo a urobíš si clearing a potom to vybavíš jednou transakciou. Vieš, keď máš viac firiem, tak to nevedia urobiť a ty ich na každom kroku budeš takýmto spôsobom penalizovať. Ono 0,3% znie ako malichernosť, ale pri tom obrovskom počte transakcií to je proste obrovské riziko. Čiže ja som zvedavý, ako to bude fungovať. No, tak toto poviem. Ja sa priznám, že ja v ekonomických veciach sa s tebou zásadne ani nezvyknem hádať, lebo toto je skôr tvoja silná stránka, než moja. Ja som sa zvlášť o účtovnícke veci nikdy zvlášť hlboko nezaujímal. A teraz, keď sa o tom rozprávame, tak mám pocit, že presne o tom mi aj ten vydavateľ hovoril, že DPH plus transakčné dane budú vražedné, lebo je to presne veľký počet krokov, ako keby vo výrobe nejakého produktu, a že sa to tým predraží významne. No a ty významne vlastne pomáhaš firmám, ktoré sú napríklad že vertikálne monopóly a podobne. Vieš, že oni si vedia vlastne celý ten reťazec procesovať vnútorne, to znamená, že oni zaplatia transakčnú daň a ak vôbec, tak možno raz alebo dvakrát. Proste bude to oveľa menej ako všetci ostatní hráči. Toto je potenciálne veľmi rizikové. Ja som fakt zvedavý, ako to dopadne a svojím spôsobom tu ako keby vláde prajem, aby bola úspešná, pretože keby bola neúspešná, malo by to také negatívne následky, pred akými varujú mnohí aktéri, tak to by naozaj poškodilo nás všetkých, čo ešte tak trochu chceme žiť v Slovenskej republike. Tak ono, každý z tých výrobcov, predajcov to v konečnom dôsledku nevyhnutne musí premietnúť do finálnej ceny. No musí, samozrejme. Tu zase ja sa trochu, ani nie, že hnevám, ja tomu politicky rozumiem, ale dvíha mi kútiky, vieš, keď opozičné strany, alebo teda kritici tej konsolidácie sa sťažujú, že to zaplatia ľudia, ktorých zbedačujú touto konsolidáciou a tak. A kto by to asi tak mal zaplatiť? Akože, že postavím, akože nájdeme tú že ropu, alebo ako si to predstavujete? No samozrejme, že to zaplatia ľudia. Toto sa vraciame k tomu. Nech sa páči. Európska únia by to mala zaplatiť. No, to by tiež zaplatili ľudia, ale teda nejaký iný, hej, tí zahraniční. No, ono to samozrejme tak musí byť. Zaujalo ma, Ines vydal taký materiál alebo návrh, akože zverejnili, že ako to robiť bez zvyšovania daní. Čo ináč, ja sa s Inesom v mnohých nápadoch a úvahách rozchádzam, ale tu na vlastne sme sa do veľkej miery zhodli, lebo ja som zástanca toho, že áno, konsolidácia sa má a je možné robiť škrtaním výdavkov štátu, ale toto nie sú také výdavky, ktoré štát vyhadzuje niekam do kotla, ale dáva ich občanom, vieš, sa tomu hovorí, že sú to transfery, to znamená dôchodky a Matovičov probankrotový balíček alebo to tehotenská absurdita, čo kedysi vymysleli. Čiže aj v Inese toto vyškrtali a ušetrili hneď, ja neviem, 1,5 miliardy, strieľam od boku. Ale áno, to zase by opozičné strany, keby boli konzekventné, tak by povedali, že by sa sťažovali na to, že to zaplatia ľudia. No áno, samozrejme, nikto iný to zaplatiť nemôže. To je to, o čom sme sa rozprávali, o tom kaviári a sovietskom igristom. Nuž, áno, mňa na tom najviac baví, ako sa Robert Fico snaží tváriť, že to je chyba všetkých predchádzajúcich vlád a zároveň jedným dýchom dodáva, že tým pádom predovšetkým progresívneho Slovenska a Michala Šimečku, čo je celkom bizarné, lebo progresívne Slovensko doteraz nikdy ani len v parlamente nebolo, nie to ešte, aby vládlo. Za to Robert Fico je tu najdlhšie vládnúcim premiérom Slovenskej republiky a väčšinu tých orgií obžerstva usporadúval práve on, za ktoré nám teraz predkladá účet ako dobrý čašník. Pingel Fico. Píšem si. Možno, že sa to dostane až do titulku. No, od Pingla Fica je to samozrejme perfídne a vecne je to absurdné, ako vravíš. Politicky je to samozrejme absolútne zrozumiteľné. Progresívne Slovensko je jeho teraz najväčší politický súper a celkom úspešne sa mu darí
upevňovať svoju pozíciu tým, že sa vymedzuje voči progresívcom a všeličomu podobnému s nimi spojenému. Takže proste hovorí o vláde progresívneho Slovenska, ktorá žiadna nebola. Však pomáha si tou barličkou s ľudovitom Ódorom, ktorý teda síce nebol nominant progresívneho Slovenska, nebol tam s programom ani podporou, teda myslím parlamentnou podporou progresívneho Slovenska, keďže progresívne Slovensko, ako vravíš, v parlamente nebolo. Ale inak je to... Navyše iba kúril a svietil, keďže to bol predseda takzvanej úradníckej vlády a nemal mandát o niečom úplne vecne rozhodovať. Presne, tak tu už by sme sa teda ešte vracali do inej témy, lebo na obhajobu Ľudovíta Ódora sa používa to, že no, veď bol predseda úradníckej vlády, čo on bez dôvery, čiže logicky bez dôvery, čo on mohol robiť. To ja sa zase vtedy začnem hnevať. Nie, úradnícka vláda neznamená, že vládne bez dôvery. Tie, na ktoré najčastejšie sa zvykne poukazovať, to znamená tie prvé dve české, alebo treba možno s nejakou rezervou tá slovenská Moravčíkova, oni všetky získali dôveru v parlamente. Vieš, že oni majú obmedzený mandát, samozrejme, tou dohodou, ktorá je veľmi kompromisná, lebo sa tam zídu všelijaké strany. Ale s dôverou. To, že hento oni zbastlili proste na kolene, pretože tam Zuzana Čaputová z tajomných dôvodov nechala Eduarda Hegera a potom musela narýchlo niečo vymýšľať. To je iná téma, ale toto sa dá vyčítať aj Zuzane Čaputovej a Ľudovitovi Ódorovi, ale no, teraz je zbytočné nad tým maturovať. Dosť na tom, že Robert Fico vie, čo robí, keď to vyčíta tým predchádzajúcim vládam, všetkým okrem jeho. Mňa zaujalo, že v nejakom článku Ivan Mikloš sa mi zdá, že sa pokúsil kvantifikovať tú zodpovednosť. A keďže vlastne za dlhé obdobie sme tu mali rozhadzovačné vlády dvoch typov, a to znamená tie mnohé vlády Roberta Fica versus vlády Oľano, a on to odhadol, že za tú situáciu, v ktorej sme z dvoch tretín nesie zodpovednosť Fico a z jednej tretiny Oľano. Čo ja súhlasím s tým, že v prvom a najväčšom rade je zodpovednosť padá na Ficove vlády, tam nie je žiadna pochybnosť. Ale teda, ak Igor Matovič s kolegami dokázal za asi 2,5 roka Slovensku uškodiť v tejto fiškálnej stránke z polovice tak, ako vlády Smeru, tak to teda, že všetka čest, to je naozaj veľmi solidný výkon, čo nič nemení, ale na tom, že tá zodpovednosť je samozrejme najviac Ficova, čiže to je aj nejaká karmická spravodlivosť, teda, že si to potom odnesie on. A hente výhovorky mu nakoniec nebudú fungovať. Trebárs, aj keby boli práve pravdivé, občania si tú situáciu budú spájať s existujúcou vládou. Vieš, aj keby išlo o nejaké objektívne faktory, s ktorými tá vláda nemá nič spoločné, napríklad ako keď... tie vlády Oľano napríklad sa potýkali s pandémiou a vojnou na Ukrajine a energetickou krízou. Bez ohľadu na to, či to manažovali a ako to manažovali, tak oni nemohli za to, že tie javy nastali, ale za nepríjemnosti, ktoré z toho vyplývali občania, vinili ich. No, s tým sa nedá nič robiť. Dialo sa to im a bude sa to diať aj Robertovi Ficovi. Ja môžem opäť len glosovať, že minule som sa síce pripájal z veľmi pekného a príjemného prostredia, trávil som tam posledný deň, na druhý deň ráno pred návratom do Prahy som sa zobudil s luxusnou otravou jedla. Musím povedať, že vydržal som tuším 4 alebo 5 dní celkom bez akéhokoľvek príjmania potravy a to je úplne v pohode. Ten prvý deň počas cesty som mal pocit, že sa zbavujem aj potravy, ktorú som prial pred niekoľkými rokmi, a to je už menej v pohode, že ak toto čaká aj Slovenskú republiku, máte sa na čo tešiť. Ja si myslím, že ono to nebude až také, ale proste každý pokles životnej úrovne ľudí veľmi štve. Oni v podstate, aj keď aj rastie, tak sa im zdá, že to rastie pomaly a u susedov je to lepšie a prečo to tu ešte nie je ako vo Švajčiarsku a tak. Ale keď klesá, tak zúria naozaj veľmi. A je úplne jedno, ako vravím, že či to má nejaké objektívne dôvody a kto za to môže. Proste je to tak a budú šomrať. Čiže toto ja Robertovi Ficovi úplne prajem. Nech si to užije a v podstate prajem aj opozícii, aby bola úspešná v tom, aby
aby to ľuďom vedela dobre predložiť. Lebo to zase je pravda, že ľudia sa budú vždy najviac hnevať na vládu, ale sú rozdiely v tom, ako veľmi to na ňu doláhne. Vláda môže byť v tej komunikácii menej a viac úspešná, tá opozícia v tom môže byť menej a viac úspešná. No tak tu prajem Robertovi Ficovi, aby dostal všetko, čo sa dá nájsť a aby mu to oplieskali o hlavu. Už len preto, akým spôsobom on sa správal k iným vládam, ktoré napríklad museli upratovať po ňom a podobne. Čiže tu nafunguje úplne nejaká kozmická, karmická spravodlivosť. Áno, Robert Fico sa konečne dostal k moci v situácii, v ktorej si zaslúži pri nej byť. Dobre, nemám k tomu námietku. Ináč, povedal by som možno, že v roku 2012 on sa dostal k takej najhoršej fiškálnej situácii zo všetkých, ktoré mal pri nástupe k moci, lebo v roku 2006, to si asi to už málo kto pamätá, ale vtedy bol asi za ten rok rast HDP 10%, čo dneska už si ani nevieme dosť dobre predstaviť. A išlo to dobre až do hospodárskej krízy. No a v roku 2012 naozaj vtedy vlastne ešte to doznievalo a ešte bolo ďalšie kolo gréckej krízy, veď preto vlastne skolabovala vláda Ivety Radičovej. To znamená, že on mal aj jednak fiškálne nepríjemné úlohy, vtedy napríklad tiež mu opozícia SAS, si pamätám, ako dosť hlasno kričala, že Robert Fico si dovoluje konsolidovať. A ešte mal na tanieri k tomu aj ten ďalší záchranný balíček pre Grécko a všetko to vlastne politicky zvládol. Teraz vyzerá byť v oveľa horšej kondícii. V tom čase, nezabúdaj na ten rozdiel, mal okolo seba naozaj ekonómov, ktorí, môžeme si my o tom smere myslieť čokoľvek, ale mal okolo seba ľudí, ktorí to vedeli vymyslieť. On im zadal nejaké parametre a oni to dokázali naplniť. Dnes nikoho takého nemá. Jeho dnešná vláda má úplne rovnaké kvality, aké mala vláda Igora Matoviča. To si nedovolím porovnávať, ale teda poviem to tak, že vtedy bol pri všetkých výhradách a našli by sa, bol ministrom financií Peter Kažimír a šéfa, či hlavného ekonóma mu robil Martin Filko. Vieš, že to bol trochu iný personálny substrát. Na nich som konkrétne myslel hlavne na Martina Filka, ktorý bol naozaj výnimočný mozog, ale aj ten Peter Kažimír v konečnom dôsledku vedel sa obklopiť správnymi ľuďmi. Neviem, nakoľko je on dobrý, alebo zlý, alebo šikovný, alebo nešikovný manažer a ekonóm, ale vždy sa vedelo obklopiť ľuďmi, ktorí tomu rozumeli. Dnes Robert Fico tam má insitného maliara. A obávam sa, že jeho portrét Robert Fica je o niekoľko tried umelecky kvalitnejší, než akú ekonomickú kvalitu majú jeho fiškálne opatrenia. Tak. Tam by som že trošičku namietal, ja by som tie opatrenia robil inak, ale pri tej transakčnej dani asi tam by som ti dal za pravdu, že to je naozaj veľká záhada, ako to dopadne a je vidno, že to proste vymysleli z núdze, lebo už nechceli zase DPH zvyšovať na 27%, povedali si, že nechcú transfery citeľnejším spôsobom škrtať, no tak im vyšlo toto a skúšajú niečo vyčarovať. Je to naozaj také spoliehanie sa trochu na zázrak, alebo respektíve, že sa to nejak výrazne nepokazí. Vieš, že nie je to, že nebude to asi zázrak, keď to prinesie peniaze, myslím tú transakčnú daň, a zároveň sa nezrúti ekonomika, ale zároveň vedia, že oni v skutočnosti len dúfajú, že to dobre dopadne. Tam nikto podľa mňa by za to nedal ruku do ohňa. To je už tak naozaj mazanice na úrovni Martiny Šimkovičovej. No. Dobre, tým by sme to mali a ešte pred tou témou, na ktorú sa všetci samozrejme najviac tešia. Tu máme tak koaličné spory, pretože toto je to, čo som nevedel vlastne zaradiť chronologicky do toho, čo sa dialo, pretože ono sa to vlastne dialo a deje neustále v rôznych podobách už cez víkend si navzájom brízgali navzájom koaličné strany a mňa tam zaujalo,
alebo najčastejšie samozrejme, je to medzi SNS, konkrétne Andrejom Dankom a Hlasom, najčastejšie zosobnených v Erikovi Tomášovi alebo Zuzane Dolinkovej. No a tam... Erik Tomáš nenakúpil lopaty, rúška, niečo? Erik Tomáš zrušil rodičovský dôchodok a nechce zvyšovať minimálny dôchodok a ešte niečo. A Zuzana Dolinková si nevie rady so slovenským zdravotníctvom, čo by som inak dal kritikom aj za pravdu. Čo by nie? Ona, že si nevie rady so slovenským zdravotníctvom, však v prvom kole mu dala KO, neblázni. Prepač. No, nevie si rady s tým, ako potom to KO postaviť to zdravotníctvo na nohy, čo by som jej až tak úplne nevyčítal, lebo nie som si úplne istý, kto by toho bol schopný, jednak vecne a jednak politicky, lebo to je proste veľmi problematický rezort. No ale Erik Tomáš... Prepač, aj tu sa s tebou opäť musím škriepiť. Ja si myslím, že ten citát z Brema Stokera nebol úplne náhodný. Podľa to ešte neprešlo definitívne klinickým testovaním, ale tam musí existovať plán, že keď nedokážu udržať väčšinu slovenskej populácie nažive, mohli by ju udržať v stave nemŕtvych, ako upíri a zombíci. Vieš, že síce nežiješ, ale nie si ani úplne mŕtvy. Hýbeš sa, ako dokážeš prehadzovať lopatou, ako zombík. No neviem, čo na to povedať. Dúfam, nie? Že majú ešte o niečo lepší plán okrem tohto. Podľa mňa už študovali toho Stokera, že ako by mohli všetkých uhryznúť, aby z nich urobili upírov a tým pádom nebudú živí, budú nemŕtvi, teda nebudú ani mŕtvi tí pacienti. Prídeš do nemocnice, doktor Akula ťa uhryzne a odídeš odtiaľ tak, že sa budeš hýbať a fungovať, aj keď budeš musieť ťahať výhradne nočné šichty. Čo by vlastne okrem zamestnávateľov nikomu až tak neprekážalo, lebo teda museli by ti dávať príplatky za nočné, ale možno sa to prehodí, vieš, že príplatky by boli za denné a tie by nikto nerobil. No ale trochu vážnejšie, mňa zaujalo, že Erik Tomáš, neviem, či mi chcel urobiť radosť, alebo ma počúva, alebo myslíme rovnako, ale v jednom z tých expoze, keď brízgal na SNS, že SNS brízga na nich, tak sa obrátil na samotného premiéra Roberta Fica a vyzval ho, aby si urobil poriadok v koalícii, čo ja nemôžem spochybňovať a nemám čo namietnúť, lebo ja som možno aj tu, ale určite aj všelikde inde, viackrát zopakoval, že tento bordel, že to je práca pre Roberta Fica, teda pre predsedu vlády. Ono nie je celkom náhodou, predseda vlády nemá žiadne odborné portfólio, pretože jeho portfóliom je politická práca, to znamená, aby fungovala tá koalícia, aby prechádzali veci a aby tá koalícia sa dožila vždy ďalšieho dňa, mesiaca a roka. A toto Robert Fico nevykonáva, naopak necháva ten konflikt eskalovať. Čiže toto ma tešilo, že to Erik Tomáš povedal. Akurát tam si vždycky musíš mať pri tomto type výzvy, musíš uvažovať, že dobre, a čo budem robiť, keď ten vyzývaný človek na to buď nezareaguje, alebo to odmietne, alebo sa mi priamo vysmeje, pretože to urobil Robert Fico, ktorý dostal otázku na toto a on povedal, že jeho to vôbec nezaujíma, to sú hádky iných strán ako jeho a nech si to vybavia alebo nevybavia. Ich vec v koalícii sa vždy šomre, ale máme sa radi dovidopo. Vieš, a teraz vlastne, čo v tom hlase by vlastne mali niečo robiť, keď teda ti to prekáža, lebo ak potom zase skloníš hlavu, tak to je ďalšia forma poníženia v skutočnosti. Takže som zvedavý, či to bude mať nejaké pokračovanie. Zatiaľ som trochu skeptický. To, čo by mali robiť v hlase, to im podľa mňa nemusíme mi hovoriť, to oni veľmi dobre vedia. Keby sami seba brali vážne, tak by povedali, že v poriadku, Slovenská národná strana má taký pocit, že koaličná zmluva neplatí, no tak budeme ju musieť nanovo uzatvoriť a do toho okamihu my za nás zmrazujeme akékoľvek hlasovanie v parlamente. Jednoducho nebudeme sa podieľať na hlasovaní za návrhy tejto koalície, pretože de facto neexistuje.
Nebudeme odchádzať z vlády, nebudeme tlačiť na predčasné voľby, ale nebudeme vám ani za nič hlasovať. A to by už Robert Fico riešiť musel. Ja s tebou... Lenže oni to neurobia, lebo medveď a pretože na to jednoducho nemajú. Nemajú na to výtlak, nemajú na to chrbticu, nemajú na to svaly, nemajú na to karty. A oni veľmi dobre vedia, že Andrej Danko si s nimi môže vytierať podlahu kedykoľvek a Robert Fico mu k tomu ešte s radosťou podá kyblik špinavej vody. Respektíve tam vychrstne, aby mali čo potom tým hlasom utierať. A obaja si to náramne užívajú, podľa mňa aj Andrej Danko, aj Robert Fico. Andrej Danko, určite, ale k tomu, čo si povedal, teda, že tá nespokojnosť so stavom fungovania, respektíve nefungovania koalície a nedodržiavania koaličnej zmluvy sa má prejaviť tam, kde to je proste najcitlivejšie, to znamená v parlamente, bez ktorého vláda nevie fungovať. A dokonca Erik Tomáš toto aj povedal, nie úplne presne v takej podobe, ako ty si to vravel, ale to, ako to vravel, z toho jednoznačne vyplývalo, že majú sa v parlamente správať tak, aby si predseda vlády všimol, že parlament nevykonáva vôľu vlády alebo vlastne nevykonáva vôbec nič. Teda on to rozprával tak, že majú prejsť na najbližšej schôdzi alebo už tejto všetky návrhy z programového vyhlásenia, ktoré sú predložené. On tam teda napríklad myslí najmä tie svoje minimálne mzdy, ale teda aj nejaké ďalšie návrhy. A ak sa to nestane, no tak potom bude problém. Tak ja som veľmi zvedavý, či tento typ hrozby nejako dovedú do dôsledkov. Skôr som skeptický, ako vravíš ty, pretože zatiaľ vždy to tak dopadlo, že keď na nich dosť nakričali koaliční partneri, tak oni zrazili opätky a zachovali sa podľa ich vôle. Príkladov z minulosti máme nejeden, ten najvypuklejší, veď bolo odvolávanie Michala Šimečku, ale k jednému sa dostaneme aj v tej poslednej časti, lebo tam sa zachovali vlastne presne takto. Čiže zatiaľ tí koaliční partneri naozaj nemajú dôvod, prečo by prihliadali na tie výhrady. Vieš, že keď to funguje, no tak oni sa sťažujú, veď to je len bonus navyše pre Roberta Fica, že im môže ubližovať a takýmto spôsobom ich ponižovať. Ja im nerozumiem, že prečo sa do toho vôbec púšťajú, vieš, to je ako taký ten malý 40-kilový poďobaný škaredý človečík, ktorý príde do krčmy a začne všetkých nahlas urážať a stále dostane znova nakladačku. Prečo to robí? Ja som si... Oni predsa musia rozumieť tomu, že išli do tohto toxického vzťahu s tým, že vedeli, že budú každý jeden deň znásilnení. Jediný spôsob, akým si môžu zachovať dôstojnosť, je, že povedia, že je to z lásky a im sa to takto páči. V opačnom prípade vyzerajú ako úplne blbci, ktorí sa neustále vracajú na miesto, kde ich niekto znásilní. Tak to si... Nakoniec ja tak všetci poviem, že asi sa im to takto páči, inak by tam neliezli. Stačilo by, keby držali hubu a krok, a možno by sa vnútorne necítili oveľa lepšie, ale boli by oveľa menej smiešní na vonok. Toto si mi asi zobral z tej poslednej časti túto otázku, lebo tu ja som si tam chcel položiť, keďže sa tak zachovali znova. Že vieš, ušetrili by si bitku, my všetci by sme si ušetrili čas, výsledok by bol rovnaký, oni by sa možno mohli cítiť ešte o niečo komfortnejšie. Ja tomu naozaj vlastne teraz nerozumiem, že prečo. Dobre, ešte viem pochopiť ten prvý pokus, keď ty vlastne ako, vieš, ako pri pokri, že blafuješ a oni odhalia tvoj blaf, tak ty, že dobre, no tak skúsil som, vieš, ale robiť to stále dookola, ťažko sa tomu rozumie, vieš, lebo to si musím teda rozmyslieť dopredu, že či teda to vyjednávanie, či to idem zahrať do konca. Ako sa vraví proste v politike, že keď dáš tú výzvu alebo niečo, že a čo budem robiť v tom druhom kroku, keď mi povedia, že nie, vieš, ako keď Juraj Šeliga vyzval na odstúpenie Borisa Kolára. Nech sa páči. Ja si len chcem zaglosovať, že Hlas je pravdepodobne prvá entita na svete, ktorá prehráva chicken game kontumačne.
Vieš, to je tá chicken game, že keď idú proti sebe dve autá, že kto uhne prvý a oni akože naštartujú auto, to druhé je, že 10 km ďaleko a oni okamžite strhnú volant do priekopy. Rozmýšľam, či by sa tá paralela nedala nejak lepšie, ale hej, je to takto nejako podobne, že vlastne toto auto je ešte na 2 km ďaleko a ty to tam strhneš, tak si tam, že nesadaj, to je úplne že najjednoduchšie, aj ti zostane celé auto. A budeš mať o jednu, dve modriny menej. Po prípade, možno nepochopili ten princíp, že ty, keď hráš poker, môžeš v každej jednej partii blafovať. A dokonca môžeš každú jednu tú partiu potom aj prehrať, lebo ti na to vždy prídu, že blafuješ. Ale aspoň blafuješ stále s novými kartami. Lenže oni sa pokúšajú blafovať bez toho, aby sa na novo rozdávali karty. Ďakujem, teraz... Súperi už dávno vedia, že nemajú nič na ruke, a oni to skúšajú stále znova a znova a znova. To už je aj retardované trochu. Toto je asi najlepšia paralela toho, lebo som sa zdráhal pri tom pokryže, že niečo mi tam nesedí a presne toto, že ty sa snažíš hrať novú hru so starými kartami. Čo ja aj neviem, akože možno nejaké karty majú, ale zdá sa im, že to nie je dosť silné v skutočnosti, vieš, tak to zložia. Ale tak prečo to potom ideš hrať, nerozumiem tomu, ale mal som aj ja trochu glosu. Ale keď si spomínal tú Game of Chicken, ja asi to poznám tak ako väčšina ľudí z filmu slávneho s Jamesom Deanom a možno si spomenieš, že ten film sa volal Rebel bez príčiny. Vieš, tak možno, že oni to tiež tak majú, že oni si chcú proste zarebelovať bez príčiny a rozbiť si držku, lebo to tak proste asi niekomu robí dobre. Číri politický masochizmus. Zase... To je ale potom win-win, lebo všetci si prídu na svoje. Hlasáci dostanú svoju dávku mučenia a všetci ostatní vlastne tiež. Dobre, ale skúsim, že trošku polovážnejšie. Ja si nemyslím, že im to robí dobre, hej, keď sú v tom poslednom bode ponížení a odmietnutí a zaradia sa a vykonajú, čo od nich chcú. Bude to trochu inak, je tam nejaká vôľa trochu sa presadiť, akurát nie je vôľa urobiť skutočné kroky, ktoré by to presadenie naplnili. Čiže ja tu vidím napriek všetkému, že to je pre koalíciu riziko tento stav, keď vlastne je tam nejaký partner, ktorý zjavne sa necíti dobre v tej situácii a tí ostatní partneri ho furt liskajú, že ale nám to je predsa úplne jedno. Neviem, ale keby to bol ten sadomasochistický vzťah, tak vieš, tá časť tela, ktorú bijú, dajme tomu, ja neviem, že teda tá, na ktorej obvykle sedíme, ten Erik Tomáš, on bolí, keď ho bijú, ale hlava, tá si to užíva. Matušu, to je štok. Dopovedal si to za mňa, zdráhal som sa, že či to mám aj povedať. Ja si myslím, že ono to v skutočnosti takto nejako bude. Samozrejme, že ten dôvod, prečo to nehrajú nejakým spôsobom, dokonca je ten, že pre nich ten pobyt vo vláde je mimoriadne dôležitý, osobitne pre ľudí na tých hlavných miestach. A Matúšovi, Šutajovi, Eštokovi sú zatiaľ všetky tie veci, ktoré prekážajú ľuďom na nižších poschodiach a sú takí ľudia a sú také veci, ktoré im prekážajú, tak pre ňoho je to vlastne v porovnaní s možnosťou, aby čerpal moc alebo konzumoval moc, tak to sú pre ňoho malicherné záležitosti. Akurát podľa mňa to je dlhodobo veľmi problematické. Nepoviem radšej, že neudržateľné, ale proste toto sa ti nakoniec v politike vypomstí. Preto podľa mňa premiéri, tí, ktorí sú úspešní, a to znamená tým, že dlhodobo zostávajú v tých funkciách, tak sú príznační tým, že chodia a problémy riešia a snažia sa ich riešiť tak, aby boli všetci prítomní, čo najviac spokojní. Neriešia to spôsobom ako Eduard Heger, ktorý koaličných partnerov vyzýval na kultúru úcty, alebo ani ako Robert Fico, ktorý mykne plecami a povie, že jeho to vôbec nezaujíma, že jeho dvaja koaliční partneri sa vlastne do krvi hádajú. Lebo to sú ako nepríjemné spory. Vieš, oni si aj silné slová odkazujú. A aj keď si povieme, že ten imperatív vládnutia je najdôležitejší, to sedí, ale
Proste toto ty, keď necháš ísť samospádom, ty nevieš, aká havária sa tam môže prihodiť. Lebo môže, podľa mňa, vždy. Keď sa rozpráva. A vieš, aj tie slova, teraz nemám na mysli len urážky, ale aj to, že ty vlastne, oni už pri bežných tlačovkách rutinne hovoria o kolapse koalície. To povedal napríklad aj Erik Tomáš, aj Matúš Šutaj, aj Eštok v nejakom kontexte. Andrej Danko to rozpráva síce v rovine, že my tú vládu nenecháme za žiadnych okolností padnúť, ale už to je vlastne pripomínanie toho padnutia. Ja som to rozprával aj pri tej predchádzajúcej koalícii, že ty sa vlastne psychologicky nejak nastavuješ na to, že no tak vláda sa vlastne môže aj rozpadnúť a nejak si to zvnútorníš a už to potom nevnímaš ako niečo nepriateľné, lebo ty už si vlastne na to trochu aj trochu pripravený. Isté, a potom nehovoríme o tom, že ako ti tieto veci zráta volič vo voľbách, ktorý sa obvykle zdráha voliť subjekty, ktoré vyzerajú ako handry. Napríklad. Už asi by sme mohli aj k tej poslednej téme, lebo zostáva nám dokonca necelá pol hodina, ako poznám naše, najmä moje hapkanie, tak predpokladám, že sa tam všelikde zakecáme. No a tou témou je, rozmýšľam, ako tú kauzu nazvať. Asi kauza dostávam nálepky. Tam si budeme musieť vybrať. Pre mňa tá kauza nálepky je v skutočnosti oveľa dôležitejšia ako ten kinologický aspekt, ktorý si ale samozrejme tiež zaslúži odmietnutie a odsúdenie. Ja to skúsim veľmi kratučko chronologicky povedať pre tých, čo náhodou boli počas uplynulých dní v nejakej izolácii. Je taká poslankyňa za Progresívne Slovensko, Lucia Plaváková, ktorá má prenosný počítač a ten prenosný počítač má podobne ako mnohí iní ľudia ozdobený nálepkami a pomáha si ním pri vystúpeniach. No a pri jednom z týchto vystúpení ju predsedajúci Andrej Danko vyzval, aby ten svoj počítač niekam schovala, pretože tam sú nálepky, ktoré jemu sa nepáčia a ona mu povedala, že nie. Akože zase opatrne, tam nie je nič naozaj problematické a on ju vykázal zo sály. To sa k tomu potom dostanem. Ona tam mala, aby sme upresnili, nálepku srdiečka v dúhových farbách. Áno, bolo tam srdiečko v dúhových farbách, a na ktorom je napísané, ale to už podľa mňa z druhého poslaneckého radu nikto neuvidí, možno ani z prvého, že zóna inklúzie po anglicky, ale je to úplne irrelevantné, hlavne vieš, že tam ako naozaj, tam asi najproblematickejšie, keby niekto chcel akože striktne ísť, bolo, že tam bolo logo výrobcu toho počítača. Hej, to by akože niekto veľmi zlomyselný mohol prezentovať ako, akože reklamu, hej, že tam robí. Len by som chcel dodať, že keby bola Lucia Plaváková trochu prezieravejšia, mohla tam mať v dúhových farbách nalepené písmeno Z, a tým by dokonale uvarila procesory Andreja Danka. Zrazu by nevedel, či ju má zo sály vykázať, alebo ju dávať za príklad. Podľa mňa tohto sa dočkajú, že ich budú takýmito vecami trolovať a podľa mňa veľmi správne, jeden poslanec už s tým začal, potom sa k tomu dostaneme, ale dopoviem toto. No a oni ju vykázali zo sály, to znamená, že poslanec má neospravedlnený deň a nesmie vystupovať v rozprave, môže sa zúčastniť na hlasovaniach. Lebo to už by bol naozaj vážny zásah. No a potom ona podala samozrejme proti niečomu takému absurdnému námietku a parlament to schválil, lebo sa k tomu pridali aj poslanci Hlasu, čo ja som kvitoval a ocenil a vravol, že nebudem ich podozrievať z toho, že im išlo nejaké niečo hodnotové alebo tak, ale rídzo pragmaticky, že toto keď videli takýto brutálny zásah do poslaneckého mandátu, výkonu poslaneckého mandátu, tak si povedali, že toto ale už naozaj nie je dobre, tam už niekomu fakt preskočilo a môže to mať potenciálne veľké škody pre koalíciu a republiku a podobne. Som si myslel, že takto si to vyhodnotili. To znamená, že tá námietka bola schválená, čiže vlastne nebola vykázaná, že bola vykázaná a tým pádom nemala neospravedlnenú neúčasť v parlamente. Akurát potom vystupovala po obede znova a tentoraz bol predsedajúcim Tibor Gašpar, ktorý
urobil to isté, čo predtým Andrej Danko, a samozrejme aj Lucia Plaváková sa zachovala rovnako. Potom sa hlasovalo o námietke, no a tento raz už parlamentu námietku neschválil, pretože celá koalícia bola proti, niektorí sa zdržali, ale to je v logike tohto hlasovania vlastne ako keby si bol proti, vieš, kým nedáš hlas za, no tak akákoľvek tvoja účasť je vlastne proti. To znamená, že ju naozaj vykázali a teraz rozmýšľam, že či to teda ešte dopoviem, lebo k tomu boli samozrejme tie tlačovky, lebo je to, vyvolalo to, čo si majú taký výraz, že pozdvižení, že bolo okolo toho v parlamente rozruch, no tak Andrej Danko sa pokúsil svoje rozhodnutie vysvetliť na tlačovom briefingu, kde mu urobil spoločnosť, a teraz ten vulgarizmus musím povedať, poslanec Rudolf Huliak, ktorý sa tam do pani poslankyne navážal skutočne nepriateľným spôsobom a označil ju za suku, citujem, ktorá pre ňo ani nie je ženou. Myslím si, že takto nejako to povedal. A zdôvodňoval to jej postojmi k legalite interrupcií. Čo rozmýšľam, akú to má relevanciu s tým, že ju niekto vykazuje zo sály, alebo nie. Ale jednoducho, už sa stalo a ja teraz, k tomu sa samozrejme nič originálne nedá povedať, k tomu, čo ten poslanec vykonal. Dá sa to samozrejme odsúdiť, musí sa to odsúdiť a musí sa povedať, že toto je také chruňovstvo a hanba, ktorá je nielen hanba pre ňoho, veď to vzal čert, ale to má naozaj podľa mňa aj vážne spoločenské škody, lebo ty vlastne legitimizuješ úplnú tupotu, sprostotu, chruňovstvo, chrapunstvo a tým, že vlastne v tej koalícii s ním ďalej vlastne zotrvávajú až na nejaké drobné výhrady, že nepáči sa mi a možno by sa mal ospravedlniť aj tak, no ale stále s ním sedia v jednej koalícii a podávajú si s ním ruku, čiže vlastne vravia, že ono to nie je nepriateľné. Tu budem ako mierne, neúplne nesúhlasiť, len musím doplniť, že chruňovstvo je legitimizované tým, že niekto ako Rudolf Huliak môže získať poslanecký mandát. Že ja ti rozumiem, byť, ale lebo aj keby som opomenul, že sa vyjadruje na adresu poslankyne, kolegyne, že čokoľvek, ale to, akým spôsobom sa vyjadruje na pôde Národnej rady. Čiže keby sme úplne opomenuli úctu k ľuďom, tak nejaká, že úcta k inštitúcii. On sa tam naozaj správa ako naozaj tá úplne najprimitívnejšia vidiecká lúza, keď vkročí do naozajstného ľudského obydlia v zahnojených baganžiach, ktoré si vyloží na bielý obrus na stole. To je naozaj základné mentálne nastavenie Rudolfa Huliaka v akejkoľvek inštitúcii, ktorej my obvykle priznávame nejakú úctu inštitúcii, nenútne ľuďom, ktorí ju práve naplňajú v danom okamihu. To sú tie naše inštitúcie, ktoré by sme si mali ctiť. To on o tomto koncepte nepočul, a aj keď by o ňom počul, nie je schopný ho sprocesovať svojim medziušným svalstvom, čiže toto je problém, že mu to tolerujú všetci ostatní poslanci, v tom súhlasím, že naozaj on je v nejakej koalícii, kde už naozaj koaliční partneri kompletne všetci by sa mali ozvať, že tak tuto pán kolega, sme na pôde Národnej rady, tu máme nastavenú nejakú parlamentnú kultúru a boli by sme radi, keby ste napríklad, že tu nechodili v zahnojených gumákoch a monterkách a úplne rovnako, keby vám ekvivalent hnoja nepadal aj z vášho ústneho otvoru. Druhá strana mince je tá, že keby mal o mne kedykoľvek prehovoriť niekto, ako je Rudolf Huliak, nechcel by som, aby o mne hovoril iným spôsobom, než ako hovoril Rudolf Huliak o Lucii Plavákovej. Pretože človek ako Rudolf Huliak, a naozaj tam nie je jediný, ťa môže uraziť jedným spôsobom, a to, že ťa nazva svojim priateľom. To by bolo naozaj, že tým by ťa ponížil. Tým by ťa pripravovalo tvoju ľudskú dôstojnosť. Najhoršia veta, ktorú naozaj si môžeš vypočuť od niekoho, ako je Rudolf Huliak, je: dobré ráno, sused.
S niečím súhlasím, s niečím nie. Myslím si, že to trochu zľahčuješ. Ja viem súhlasiť s tým, že áno, neželám si, aby takéto osoby sa o mne vyjadrovali pochvalne, ale bez ohľadu na to platí, že toto je extrémne nechutné a nebezpečné, keď ľudia, a myslím si, že on ešte spadá do tej biologicky, do tejto škatulky, odnímajú ľudskú podstatu niekomu inému. To je extrémne nebezpečné. Vieš, on jej povedal, že ona nie je človek, že ona je zver a treba sa k nej ako k zveru správať. To vlastne implicitne z toho vyplýva. Toto je... Vieš, nejde len o urážku, že vulgarizmus a tak. To by som... Že dobre, si istý, že Rudolf Huliak sa správa k svojej žene lepšie ako k svojej suke, o ktorej hovoril? Neviem. Možno, že v jeho prípade je to ešte to najlepšie, čo od neho môžeš čakať, keď sa k tebe správa ako k svojim zvieratám. Aj keby to tak bolo, to nič nemení na závažnosti takéhoto verejného vyjadrovania. Vravím, tam nejde len o to, že vulgarizmus, ale to, čo vlastne obsahuje, že odníma adresátovi ľudskú podstatu. To sa proste nesmie, vieš, keď aj ja naozaj o tých najhorších ľuďoch sa vyjadrujem. To je fašizmu. Áno. Že budeš upierať nejakým skupinám ľudí ich ľudské práva a on jednoducho na toto si vypýtal mandát, na toho dostal a teraz to naplno vykonáva a pokiaľ to nevadí jeho koaličným partnerom, to je to stará známa vec, že keď sedí pri stole 12 ľudí a prisadne si k ním jeden neonacista, tak sedí pri stole 13 neonacistov. Toto je analogická situácia, vieš, keď je v koalícii 78 poslancov a prisadne si k ním do parlamentu Rudolf Huliak, tak tam sedí 79 Huliakov alebo Huliakov alebo niečoho takého. Lebo oni ho medzi sebou tolerujú. To sedí. Oni sa tým dostávajú, v mojich očiach sa tým dostávajú na jeho úroveň kompletne všetci bez výnimky. Každý jeden, ktorý sa explicitne verejne neohradí a veľmi ráznym spôsobom klesá na jeho úroveň. Asi áno. Ale vravím aj to, čo si teda vravel o tom, že to je vlastne jeho prirodzená podstata, že on vlastne robí len to, čím je. Budem sa opakovať, to nič nemení na závažnosti a nepriateľnosti toho konania a že sa treba ozvať. A teda napríklad podľa mňa ja si tu viem predstaviť trochu aj činnosť OČTK, vieš, lebo máme teda aj nejaké paragrafy, ktoré hovoria o hanobení pre názor a podobne, lebo on to tam aj takto hovoril. Ja rozumiem tvoje opatrnosti, preto som to tak aj sformuloval. To je taký priestupok proti občianskému spolunažívaniu pri našom, ktorý aj tak budú riešiť desi vočovej, čiže ani tú pokutu nedostane. Nevidím v tom veľký zmysel tu jedine vyvíjať spoločenský tlak, ale nie na Rudolfa Huliaka. To nemá zmysel na ňo vyvíjať spoločenský tlak. To je naozaj, ako keby si chcel vyvíjať spoločenský tlak na jeho suku, ktorú má doma na dvore, ktorej sa chce ospravedlňovať. Nedáva to zmysel. Musíš vyvíjať spoločenský tlak na tých ďalších 78 poslancov, ktorých ja mám dnes stotožnených s ním. Povieš ktorékoľvek meno a ja tam stále vidím tú obrovskú tukom obrastenú hlavu so stukovateným mozgom, z ktorej padá takýto hnoj. Tak to treba povedať, že to vlastne v koalícii, teda možno s výnimkou klubu SNS, každý, koho sa spýtali, tak povedal, že toto nie. Je potom iná otázka, aké konsekvencie to budú mať, ale to, že teda sa voči tomuto vymedzili, skritizovali a odsúdili, to platí podľa mňa pre takmer každého, koho sa spýtali. Mal som len takú drobnosť, a naozaj, že drobnosť, ale musím, pretože mojej vidieckej podstate to škodí. Ty si, keď si hovoril o tej Luze, tak si špecificky menoval vidieckú Luzu, ktorá niekam príde. A tak existuje aj mestská Luza. Presne tak, čiže nie je dôvod nejak špecificky
tam dávať tú vidiecku, je úplne jedno, čo pácha, teda či to pácha vidiecka alebo mestská lúza, aby to náhodou... Sypem si popol na hlavu. Máme lúzovládu, ktorá nie je špecificky vidiecka alebo mestská. Je to naozaj ochlokracia v najširšom zmysle slova. Ja som si dokonca už aj minule uvedomil ten svoj omyl, že som tu hovoril o nejakom sedliackom povstaní, ale toto je v podstate povstanie mentálneho proletariátu. Lebo ten skutočný proletariát v zmysle nejakého, že 19. storočia dnes už naozaj nemáš, pretože človek, ktorý pracuje rukami v automobilke, zarobí viac ako učiteľ. Čiže ty nemáš tento typ proletariátu, ale máš týchto, že duševných lumpen proletárov, ktorí dnes naozaj pochodujú troskami slovenských inštitúcií a zamazávajú ich zvyšky svojimi výkalmi. Tam už ťažko namietať, len teda dodám, že vlastne sedí to aj v tom zmysle, že ten proletariát, ako o ňom rozprával napríklad kolega Marx, tak on bol vlastne príznačný pre mestá, vieš, nie pre vidiek, on sa v mestách koncentroval, lebo tam boli fabriky, závody a tak podobne. No ale pre mňa v tejto kauze, musím povedať, že oveľa závažnejší než ten kinologický aspekt bol ten vecný. Že z parlamentu vykázali poslankyňu vlastne v skutočnosti vymysleného dôvodu. A to je veľký vážny zásah do tých poslaneckých práv, lebo vravím, ona má síce právo hlasovať, ale má tam neospravedlnenú účasť, ktorá keď sa opakuje, tak stráca právo napríklad na plat. Myslím, že po dvoch neospravedlnených neúčastiach je to polovica platu a po štyroch neúčastiach už celá mzda. Čiže ty vieš vlastne týmto spôsobom fiškálne ruinovať svojich kritikov, pretože si vymyslíš úplne hocičo. A nemá to samozrejme žiadnu vecnú podstatu. Vieš, to by naozaj zo sály mali vykázať hocikoho, napríklad poslanec Kotleba chodieval s krížom na klope saka, čo je teda oveľa viacej nejaký ideologický odkaz a propagácia niečoho, než nejaké dúhové srdiečko, z čoho si môže zobrať hocikto, hocičo. Čo je teda ešte aj, že prečo by si to nemohol, toto aj dokonca ešte aj v tom rokováku nešťastnom, tak tam sa zakazuje akože reklama a propagácia, konkrétne tam je napísané politických strán a hnutí. Hej, to naozaj srdiečko nie je propagácia ani symbol žiadnej konkrétnej politickej strany a hnutia. Čiže toto je že absolútne chrápunstvo. A podľa mňa je to taký vážny zásah, že ja by som ocenil, keby sa pani Plaváková obrátila na ústavný súd, pretože jej sa zasiahlo do jej ústavných práv a vlastne nepriamo aj potom do práv občanov, ktorých ona zastupuje. Toto je akože nie je náhoda, že parlament a poslanci, to je úplne ohnisko slovenského celého ústavného systému, od toho sa vlastne odvíjí a potom všetko ďalšie. My si tu môžeme rozprávať všeličo o dielbe moci a tak, ale všetko to vyviera z parlamentu. On je aj ústavodarca, aj zákonodarca a preto výkon mandátu má byť chránený najširšie, ako je technicky možné a priateľné. A toto, aj keby to rovno bolo v súlade s rokovacím poriadkom, tak ten rokovací poriadok proste musí byť protiústavný. Ty pri takúto banalitu nemôžeš odnímať poslancovi právo zastupovať občanov, ktorí ho volili. S týmto bezvýhradne súhlasím. Toto je normálne, to sú už také, že totalitné praktiky. A mňa ale fascinuje práve za technikália, že keď s tým prišiel Andrej Danko, tak Hlas ešte tak akože natrúc, že ne, my vyhovieme jej námietke, aby sme ti to dali vyžrať, ale keď s tým prišiel Tibor Gašpar, to už je bližšie k Robertovi Ficovi, tak opäť chlapci poslušne namočili sa, vyžmýkali sa a povytierali si podlahu a zahlasovali, ako bolo treba. To je na tomto čarovné, že to robia, že na prvý pohľad to vidíš.
Ja tomu vôbec, ale no, to už by sme sa opakovali z tej predchádzajúcej časti, že prečo to teda robíš? Vieš, normálne si to, že zváž si to v hlave, teda, že či si ochotný tu vykonávať pokyny, alebo nie si tu ochotný vykonávať pokyny. No a keď si, tak ho vykonaj naprvu, nie? Že najprv to odmietneš a potom, keď na teba nahulákajú a vyliskajú ťa, tak potom to poslušne spravíš, lebo naozaj si získal len tú hanbu a bitku. Neviem, akože ešte trochu. Vlastne aj mňa tým dostali do nepríjemnej pozície, lebo keď sa toto stalo, tak ja som napísal komentár, kde som teda ocenil, že konečne našli červenú čiaru a naozaj som to bral tak, že z pragmatických dôvodov, lebo vravím, toto je vážna vec, ktorú keby oni realizovali do dôsledkov, tak by čelili naozaj vážnym sankciám aj Európskej únie, aj Európskeho súdu pre ľudské práva, lebo toto jednoducho nesmieš. Vravím, už ich tam tým troloval Alois Hlina, to bol, ten tam prišiel s notebookom, kde bola nejaká nálepka nejakej rodiny, ja neviem, či to bolo nejaké používané v nejakej kampani Aliancie za rodinu, alebo tak, ale teda mama, ocko, vieš, detičky, a mal tam kresťanský kríž. Nikto predsedajúci ho nevykázal preto, hoci je to teda úplne zjavné nejaké grafické zobrazenie, alebo na čo sa odvolával Tibor Gašpar. Takže ho nevykázal, čiže zjavne tam funguje nejaký dvojitý meter, je to úplne očividné. No, čiže ty vlastne z ideologických dôvodov vykazuješ poslanca, alebo estetických, alebo tak vieš, že teba uráža, že dúha, tak ty kvôli tomu pripravíš poslanca v skutočnosti o možnosť plnohodnotne vykonávať mandát. To je niečo, sa mi na to míňajú slova. Je to nehorázne, je to protiústavné, je to v rozpore s našimi medzinárodnými záväzkami, čo sa týka demokratickej formy vlády. Takže som si vravel, teda, že toto nejak inštinktívne pochopili, aspoň v hlase, čo sa tu deje. Takže preto som si vravel, že našli tú červenú čiaru, že toto už nie, veď my sa podriadíme pri koaličných veciach vo všetkom, ale veď toto je vlastne úplne mimo toho. No ale presne potom prišiel Tibor Gašpar, ktorý im povedal, aby si tú červenú čiaru dobre prezreli a aby ju láskavo prekračili, a oni láskavo vykonali. Ja čakám, kedy tieto zázraky biológie, ktoré napriek svojej neurologickej výbave dokážu robiť naraz dokonca dve činnosti, ako napríklad chodiť a dýchať, že tam ešte nikoho neudreli, fyzicky na nikoho nezaútočili, uvidíme, čoho sa ešte dočkáme. No? To ja by som typoval, že tohto sa napríklad dočkáme do konca volebného obdobia. To zase treba aj povedať, že obi dvoch strán spektra sú tam ľudia, ktorí si z tohto vedia robiť politickú živnosť, čiže jednak môže ísť o nejakú emocionálne vyhrotenú chvíľu, alebo v podstate, alebo kalkul, alebo nejakú kombináciu obi dvoch týchto vecí. To si viem úplne realisticky predstaviť a vlastne skôr by som si stavil na to, že k takému niečomu dôjde, než že nedôjde. Nemusí to byť rovno hromadná bitka priamo v parlamentnej sále, ale nejaký typ násilia medzi poslancami. Podľa mňa to asi je málo ľudí na Slovensku, ktorí by niečo také vylúčili. Mne sa k tomuto vlastne už ani vôbec nechce nič dodávať, lebo je to vlastne veľmi reprezentatívny obraz toho, čo sa na Slovensku stalo, deje a dejať bude. Vieš čo, dám ti možnosť. Nedá sa ani povedať, že by ma to prekvapilo v skutočnosti, že to robia týmto spôsobom. Jediné, čo mi na tom príde bizarné, je naozaj ten hlas, ktorý ako keby si chodil pýtať stále nové facky. To je jediné, čo mu ja nerozumiem. Som si myslel, že oni dostanú tých pár faciek od Roberta Fica hneď na začiatku a potom budú robiť všetko preto, aby už neboli fackaní. A syndrom týranej politickej strany, že každý deň, keď ich Robert Fico nebude týrať a mučiť, bude krásny deň, a keď ich bude týrať a mučiť, tak si povie, že ale aj tak nás ľúbi. Alebo my ho aj tak ľúbime, že si to tak nejak zdôvodnia sami pred sebou, ale že sa budú vyhýbať tej fyzickej alebo duševnej bolesti, ale oni nie. Oni si normálne chodia dennodenne vypýtať svoju novú dávku. Toto je jediné, čo ma na tom fascinuje. Všetko ostatné je
do istej miery aj nudné. Dobre, zdá sa mi, že už sme to všetko vyčerpali, alebo máš ešte niečo v zálohe? Ja som úplne vyčerpaný. Ty si úplne vyčerpaný. Dobre, tak nebudem ťa trýzniť ani teba, ani naše diváčky a poslucháčky. Dobre správy. Môj organizmus je na tom ešte stále podobne ako Slovenská republika. Má obrovský deficit a fičí na dlh. Tak to je neutešená situácia. Čiže rýchlo. Ja som si zistil a vlastne bolo dobré, že si mi to povedal, že Manchester United počas toho minulého týždňa zvíťazil 7-0, lebo som sa pozrel a áno, hral sa ligový pohár, ktorý hrali s treťoligovým Barnsley, takže vyhrali 7-0. Nevšimol som si to preto, lebo my ostatní sledujeme Ligu majstrov, v ktorej Manchester United tak trochu nie je, takže mohol hrať svoj ligový pohár vtedy. Čiže ale vďaka tomu som zistil, že logicky aj Liverpool asi bude hrať ligový pohár, takže mi to neuniklo tento týždeň, v ktorom sme nevyhrali síce 7-0, ale iba 5-1, ale za to nie s treťoligovým, ale s prvoligovým tímom. No a potom vyhrali sme aj v lige cez víkend, čiže ďalšia dobrá správa. No a z United to bolo slabšie, ten si zase pripísal dve remízy s týmami, s ktorými mal vyhrať, no ale vy už by ste si vlastne mohli láskavo zvyknúť, že tak toto je a ešte nejaký čas asi bude. A dve remízy nevydajú za jedno víťazstvo? Nie. A v bodovom zisku? Ani v bodovom zisku, to zmenili za mizdanie, kedy v 90. rokoch, keď zmenili to bodovanie za výhru z dvoch na tri body práve preto, aby bolo viditeľné, že jedna výhra je hodnotnejšia ako dve remízy. Takže bohužiaľ. Čiže potrebujeme ešte jednu remízu, aby sme si vyhojili bobo. No, ako sa to vezme, vieš? Adam, to dáme. Naozajstné veľké týmy berú remízu ako stratu dvoch bodov, nie zisk jedného, ale rozumiem, že v Manchestri, teda v okolí štadiónu Old Trafford, to už máte trochu inak. Pozri sa, minulý rok sme mali výbornú sezónu. Nemali, to bol City. Tento rok je ešte... No veď, to sme tiež my, to je stále Manchester. Toto si budeme musieť niekedy ešte vysvetliť, ale týmto teraz už asi nebudeme nikoho týrať. Čiže rozlúčime sa, ty máš vždycky niečo, nejak originálnu, peknú rozlúčku. Ja sa teším na to, že aj na budúci piatok budeme mudrovať a ja budem hádam v takej forme, že budem úplne presne vedieť, čo hovorím. A dovtedy sa budem snažiť prežiť špeciálne len pre vás, milé diváctvo a poslucháčstvo. Dovidenia a do počutia. Dovidenia, ja budem dovtedy ako na ihlách.